Nadčasový školský projekt. Teda už sme začali v roku 2020, kedy sme sa zapojili do výzvy SK Klíma. Ktorý poteší nielen žiakov. Tento priestor má byť venovaný klimatickým zmenám, ale v reáli sa tu deti budú aj učiť. Robíme to možno pre celé generácie mladých ľudí, ktorým to možno pomôže získať ten správny pohľad na vec. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.